Vítam vás pri ďalšom dieli skutočných príbehov. Dnes si porozprávame strašidelné príbehy so zvieratami. Nezabudnite pohľadkať svojho domáceho miláčika a ja vám prajem príjemné počúvanie. Môže v mojom dome strašiť duch psa? Keď sme si s manželom kúpili tento dom, na vchodových dverách bola značka Pozor pes. Na dverách zadného vchodu boli dokonca psie dvierka a v dome boli náhodné škrabance od pazúrov. Na dvore bol dokonca vychodený trávnik v tvare kruhu. Vyzeralo to, ako by tam bol priviazaný pes a chodil dookola v kruhu. Pani, ktorá dom predávala, sa snažila nápis Pozor pes zakryť papierom. A keď sme sa jej na to pýtali, nereagovala. Potom, ako sme sa nasťahovali, sme čas od času v dome videli kútikom oka psa, ktorý sa myhol v chodbe. Vlastníme psa a tak som si stále myslela, že je to ona. No keď som na ňu zavolala, tak som zistila, že je vedľa postele alebo vedľa gauču na opačnej strane. Taktiež detektory pohybu napojené na svetlo v chodbe sa zvykli sami od seba rozsvecovať, aj keď sme všetci boli v obývačke a na chodbe určite nikto nebol. Dnes ráno som v kuchyni zazrela, ako sa okolo mňa myhol sivý, huňatý chvost. To by nebolo nič zvláštne, až na to, že náš pes je hnedý. Môže to byť duch psa, ktorý tu predtým býval? Alebo je to niečo iné, čo sa maskuje ako pes? Čierny pes. Tento príbeh sa stal asi pred 20 rokmi. S kamarátkou sme len tak jazdili po okolí a snažili sa pomalou jazdou v aute uspať naše deti. 2 dvojročné a 1 polročné. Boli sme cirka 5 míľ od najbližšieho domu a blížili sme sa k strmému kopcu, kde sa cesta rozvetvovala na 3 cestičky. Ľavá končila pri rádioveži na kopci, pravá viedla k opustenému domu a prostredná ku trati, ktorá sa tiahla cez les. Ako sme sa blížili k vrcholu, prešiel nám cez cestu čierny pes. Vyzeral ako veľký rottweiler s červenou šatkou na krku. Keďže s kamarátkou sme veľké milovníčky zvierat, automaticky sme si mysleli, že sa pes stratil a potrebuje pomoc. Spomalili sme a priblížili sa k nemu. Pes sa rozbehol k vrcholu a stratil sa z dohľadu. Ako sme sa priblížili k vrcholu, pes tam stál, následne sa otočil našim smerom a rozbehol sa mimo náš dohľad. Došli sme na miesto, kde sme ho videli naposledy, no po psovi nebola ani stopa. Bol začiatok jary a celý kopec bol neskutočne zablatený. Moje auto vyzeralo otrasne. Prešla som pár krokov, no nikde som ho nevidela. Mysleli sme si, že sa vyľakal a rozbehol sa cez les. Tak som sa vrátila k autu a keď som si zašúchávala blato stopánok, aby som ho nenanosila do auta, uvedomila som si jednu vec. V blate okolo auta bolo kopec mojich stôp, no ani jedna psia stopa. S kamarátkou sme prezreli predok auta a aj miesto, kde sme psa videli stáť. Nič. Ani jedna stopa. Nechápem, ako je to možné. Obe sme videli veľkého čierneho psa s červenou šatkou na krku. Na druhý deň mi volala tá istá kamarátka s plačom. Jej strýko, s ktorým si boli veľmi blízki, sa v to ráno zastrelil. Kedysi som čítala, že čierny pes môže byť varovaním pred hrozbou smrti alebo predzvesťou katastrofy. Zdá sa, že na to môže byť niečo pravdy. Môj kocúr Leo. Keď som bola malá, mali sme veľkého oranžového kocúra menom Leo. Bol ako každá iná mačka. Celé dni prespal, sem tam sa pomaznal, jedol a šiel znovu spať. V
obývačke sme mali širší krbový obklad, na ktorom boli fotky a iné mamine cetky. Leo tam mal zakázané chodiť a ako si to akceptoval. Jedného dňa som pozrela telku a Leo začal hlasno mňaukať a stále hľadel nad moju hlavu. Misku mal plnú a tak som ho úspešne ignorovala. Asi po 2 minútach ignorácie vyskočil nad krb a prechádzal hore-dole, kvílil a pohyboval chvostom z boka na bok. Otrávene som stala a šla ho dať dole, aby niečo náhodou nerozbil, pretože mama by to neprežila. No ako náhle som urobila pár krokov a došla k Leovi, na gauč sa zrútila obrovská drevená polička plná kníh, ktorá nad ním visela. A presne na miesto, kde som ešte pred chvíľou mala hlavu. Netuším, či Leo predvídal, čo sa stane, alebo to bola iba náhoda. Ale som rada, že bol taký otravný a donútil ma vstať. Detkové hodinky. Potom, čo zomrel detko môjho manžela, všetky veci z jeho skladu sme presunuli do suterénu nášho domu. Pomaly sme prechádzali všetky veci a našli sme tam aj pár starožitných vreckových hodiniek. Od tej doby, ako sme ich priniesli zo suterénu a odložili v našej spálni, až do tej doby, ako sa nám ich podarilo predať, naša čivava odmietala výjsť na poschodie, kde sme mali našu spálňu a neustále štekala smerom nahor. Predtým to nikdy nerobila a tak sme netušili, čo sa deje. No ako náhle sme všetky hodinky predali, prestala to robiť a vrátila sa do normálu. Suterén. Keď som mala 12 rokov, rodičia mi kúpili psa. Od prvého dňa spal v mojej izbe na poschodí a boli sme nerozluční. No o pár rokov neskôr sa narodil môj brat a rodičia mu dali moju izbu a mňa presunuli do suterénu. Bola tam oveľa väčšia miestnosť a tak som sa nesťažovala. No náš pes tam odmietal vojsť. Keď som ho tam doslova pritiahla, kňučal celý čas pri dverách a tak som ho stále pustila von. O pár rokov neskôr sme mali ďalšieho psa. Chcela som, aby spal u mňa v izbe, pretože náš starý pes to odmietal. No to isté sa dialo aj teraz. Hneď v prvý deň, ako som ho tam priniesla, kňučal a škrabal na dvere a snažil sa dostať von zo suterénu. A tak som ho odtiaľ pustila. A od toho dňa som nebola schopná ho tam dostať. Nerozumiem tomu, ale všetci psi majú z toho suterénu strach. Stala sa niekedy aj vám creepy príhoda s vašim domácim miláčikom? Ak áno, kľudne sa o to podielte dole v komentároch. A ja sa na vás teším na budúce.